Liptov. Typická potatranská rázovitá dedina Jamník. Diaľnica 3 km, Liptovský Hrádok 4 km a na opačnú stranu Liptovský Mikuláš necelých 10 km. V ponuke máme na predaj tento rodinný dom. A vyzerá takto. Dom má dve samostatné bývania. V jednej časti je obývačka a kuchyňa. Toto je druhá časť, veľká obývačka s jedalenským kútom a vedľa je kuchyňa. V podkroví sa nachádzajú dve spálne. A v tejto časti je jedna veľká spálňa a kúpeľňa. Chcete terasu? Máme. A drevenú. Sme videli, ktorý je obklopený touto nádhernou prírodou. Chcete dom? Môžete to mať ako dom. Chcete chatu? Môžete to mať ako chatu. Ak máte záujem, kľudne nám zavolajte alebo napíšte. Ale najlepšie rovno príďte. Teším sa na stretnutie s vami a vidíme sa na obliadke. Dovidopo. Dovi. Thank you.